končiť. Pozor, je 2.12.2025. Synovi želám všetko najlepšie k 26. narodeninám. Byl som pozrieť pôvabnice dvojfarebné, ale našiel som ich, ale boli premočené. Nevhodné na bráni proste. Ale jak som išiel, tak sa mi pritrefila neplánovaně hliva. Nepohrdnem ani hlivu. Musím brať, co les dává. Kontrola čerstvosti, lebo už predsa mrzlo. To bude dobré. To bude ideálne na pekač. Pof!